Týždeň plný pútavých predstavení, aktivít a zábavy odštartoval v Goralskom dvore už v utorok. Svoju činnosť tu prezentovali aj mnohí umelci. Po práci rezbárov vrátane Jozefa Michňu z Jakubian zostali napríklad aj takíto krásni anieli. Boli tu aj fujaristi, ktorí vyrezávali zase fujary, takisto ukážky predvádzali. Ďalej sme tu mali šperkárku jednu, ktorá ukazovala zase výrobu šperkov a venovala sa deťom. A nechýbali ani ukážky starých poľnohospodárskych strojov a práce spojené so žatvou. A to nie je ani zďaleka všetko, čo mohli návštevníci pod 3 korunami obdivovať. 2. augustový víkend bol v Pieninách obzvlášť bohatý. Tento deň sme pripravili preto, aby sme priblížili našim občanom, ale aj tu širokej verejnosti, ktorá tu je v kempoch, aká je bohatá história hasičov na Slovensku. Prečo práve hasičské striekačky? No lebo jednu vlastním už aj ja, tu v Goralskom dvore, historickú, dali sme ju do poriadku, opravili sme ju. A kvôli tomu chceme tu zaviesť takú tradíciu, lebo viem, že po okolitých obciach majú poschovávané tie striekačky ešte v skladoch, takže by ich poopravovali všetky a každý rok, aby sme sa tu nastretli. Hasická nedeľa v Haligovciach. Aj takto by sa dalo nazvať prvé podujatie svojho druhu, ktorého sa zúčastnili družstva z Podolínca, Forbás, Hniezdného, Veľkej Frankovej, Veľkého Lipníka a samozrejme domáci. Prajem vám všetkým krásny, príjemný zážitok z tohto nášho dnešného stretnutia hasičského dňa. A takto už otvoril podujatie prvý muž obce. Potom už nasledovali kúsky, ktoré dokážu predviesť tieto staré, ale funkčné mašinky. I keď najstaršia v okrese 101-ročná hasičská striekačka z Veľkej Lesnej chýbala, tie ostatné zo 60. či 70. rokov nesklamali. Tak niekedy som tiež bol dobrovoľný požiarny hasič, hej, a chcel som vidieť aj v dnešnej dobe, jak tie staré striekačky proste, či to ešte funguje alebo nie, no. Dá sa ti, že aj v dnešnej dobe by mohlo to fungovať? Mohlo by to fungovať. Okrem obdivných pohľadov na tieto skvosty sa prítomným naplnil aj žalúdok. Areálom zariadenia sa najprv šírila vôňa pravého hasičského gulášu pripraveného na pojazdnej kuchyni. Neskôr si už na ňom prítomní aj pochutnali. A na svoje si pri piesniach Natálie Sikoriakovej Kučovej z Litmanovej, detského súboru Flicocek z Červeného kláštora a muzike za Miškovci prišli aj vyznávači ľudových pesničiek. Táto niekoľkodňová akcia svedčí o tom, že to v mnohých obciach regiónu žije najmä v letnom období. A o tom, že je čo obdivovať, sa mohli presvedčiť všetci tí, ktorí do Pienín prišli. Už o rok bude v Haligovciach opäť niečo navyše, tak znie odkaz organizátora.